Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes som si pre vás pripravil skvelé vybavenie pre záhradkárov značky Parkside, batériové nožnice pre zastrihávanie mäkkých a aj tvrdých drevín do maximum 28 mm. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ich otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, certifikát o zhode v rôznych jazykoch, imbusový kľúč pre servisné úkony, vrátane krížového skrutkovača, 1x vidlicový kľúč veľkosti 13 a samozrejme X20V batériové nožnice s ochranným krytom. V kufríku je dostatok priestoru pre uloženie už aj s predmontovanou 4 alebo 8 Ah batériou, miesto pre napríklad 2 alebo 4 Ah performance a samozrejme štandardnú nabíjačku. No a kufrík bez problémov zavreš. Dizajn záhradných nožníc je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. O niečo slabšie je na tom spracovanie, kde plasty nie úplne na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne. V tomto prípade to ale nebude prekážať, pretože konštrukcia sa nemusí krútiť. Ergonomia, nájdeme tu pogumované prvky, v ruke sa drží výborne, je to jednoručný stroj. Je tu hlavne dôraz kladený na bezpečnosť, preto je čepeľ ochránená plastovým krytom. Na zariadení nie je moc čo ukazovať. Nájdeme tu chladenie štvorpolového motora zo spodu, z hornej strany, servisný otvor pre výmenu čepelí pomocou 2 skrutiek a spúšť pre štvorpolový motor. Tlačítko pre aktiváciu s LED a zvukovou signalizáciou a dvojklikom uvedenie čepely do prevádzky. Čepel funguje iba po čas, keď je tlačítko spustené alebo zadržané prstom, je to z bezpečnostných dôvodov takto urobené správne. Reakcia je svižná, rýchla, takže ak náhodou tlačítko stlačíš omylom, nič sa nedeje. Je potrebné ale dávať pozor na prsty a zariadenie skladovať mimo dosahu detí. Ak chceš čepele zavrieť, tlačítko zatlačíš na 5 sekúnd a potom sa uvedú do režimu zamknutia. Pre ďalšie používanie znova odomkneš dvojklikom. Červená ledka znamená, že nožnice sú aktívne. Ak ich prestaneš používať po dobu 30 sekúnd, automaticky zídu do režimu spánku a potom je potrebné znova zatlačiť dvojklikom na spínač. Automaticky sa z bezpečnostného dôvodu ale nezatvárajú, čo je podľa môjho názoru správne. Určite je potrebné skladovať nožnice pri zavretom stave a určite bez akumulátora mimo dosahu detí, pretože dizajnom pripomínajú možno akési zvieratko. No a teraz sú nožnice po 30 sekundách nepoužívania uvedeného do režimu spánku, kde dvojklikom znova aktivujem čepel. Zadržaním na 5 sekúnd zavriem čepel, tlačítkom vypnem, odoberiem akumulátor a môžem skladovať. Pri petici mi ale chýba pútko pre zavesenie cez opasok na jednej aj druhej strane. Je tu iba možnosť zavesenie cez zápestie. Hmotnosť bez akumulátora 930 g s 2 Ah 1360 g, 4 Ah performance 1529 g a s 8 Ah hmotnosť narastá, je to 1927 g. Hlučnosť je v tomto prípade bez zaťaženia niekde okolo 75 dB. Myslím si, že ale hlučnosť nebude narastať. Na tele nie sú cítiť vibrácie, ale je cítiť svižný chod štvorpolového motora. Štvorpolový motor v mojom prípade iskrí trošku viacej. Je to ale charakteristické práve pre tento typ uhlíkového motora
a samozrejme používaním sa iskrenie určite zmierni. Bátériové nožnice sú veľkou úľavou pre mnohých záhradkárov aj ovocinárov, pretože tomuto koníčku sa prevažne venuje staršia populácia ľudí, ktorá už môže mať nejaké tie zdravotné problémy, napríklad s karpálnymi tunelmi. Myslím si, že vynikajúce zariadenie na efektívnu prácu, prerezať tvrdý prúd do 15 mm alebo mäkký prúd do 28 mm iba s minimum námahy. Takže určite bátériové nožnice môžu pomôcť. Samozrejme, štandardným bežným nožniciam sa mnohí ovocinári určite nevyhnú, pretože sú malé, ľahké, kompaktné a to je ich jedinou výhodou oproti batériovým. Takže môžu ti určite pomôcť. Určite odporúčam pred používaním čepel namazať nejakým olejom, aby ostré vydržali čo najdlhšie. Takže poďme na to, otestujeme ich. Presunuli sme sa do našej záhrady, kde máme jeden ovocný stromček, o ktorý zhruba 3 roky nebolo vôbec starané. Nebol teda zastrihávaný a môžeš vidieť, ako dopadla tá koruna. Prerastlo to krížom krážom. Ja som v tomto začiatočník, idem ho trošku skúsiť skultivovať, poprípade mi napíš dole do komentáru, kde robím chyby. Teraz na hruške vyskúšam 4 Ah batériu v miestach, kde s 2 Ah batériou jednoduchou úlohu nezvládli nožnice. Zdá sa, že tam je o niečo lepšia sila. Vyskúšame to ďalej. Na 4 krát, ale rez dokončený. Po kompletnom obstrihaní malého stromku je stav 2 Ah batérie ešte plný. Nožnice majú dostatočnú silu na prúty rôzneho priemeru. Poradilo si to takmer so všetkým, čo som tu skúšal. Aj takéto
hrubšie vetvičky dokázalo bez problémov prestrihnúť. Myslím, že fajn. Akorát jeden rez nezvládli, ale to už bolo samozrejme nad limit uvádzaný výrobcom. Možno, že na niekoľko rezov by sa to podarilo, ale nebudem ich zbytočne trápiť, pretože potrebujem dokončiť robotu. No a podľa môjho názoru super pomocník za chvíľku obstrihaný stromček bez námahy. A nemôžem povedať, že by mi tá veľkosť nejako prekážala. Vždy sa dalo nejako manévrovať s nožnicami, aby som sa dostal tam, kde potrebujem. Teraz vyskúšam nepretržité strihanie 2 metre dlhého prútu na drobné kúsky so 4 baterkou. Tu už sa dostávame nad priemer zhruba okolo 18-20 mm. Aj pri takomto priemere sa zdá, že rez je dosť slušný a čistý, čo je veľmi dôležité. Aj opakovanú frekvenciu strihania niekde okolo 20 mm tvrdého dreva zvládajú veľmi slušne. Je to vidieť, rez je podľa môjho názoru veľmi pekný. Na konci sa dostávame s rezom už nad 20 mm a stále režú krásne. Perfektné. Opakovanú frekvenciu strihania tvrdších drevín s väčším priemerom zvládajú veľmi pekne. Čo sa týka opakovanej frekvencie strihania mäkkých a tvrdých drevín, nie sú to najrýchlejšie nožnice, ale za to sú to nožnice, ktoré dokážu spraviť rez cez naozaj tvrdé a hlavne aj priemerovo hrubé materiály. Čo sa týka zahrievania uhlíkového motora, ten sa áno, trošku zahrieva, ale pri takejto frekvencii, kde bežný záhradkár v takejto frekvencii nemá šancu strihať akékoľvek stromky alebo kríky. Pri tvrdom dreve si nožničky pekne poradili kľudne aj s priemerom okolo 20 mm. Teraz vyskúšam mäkké drevo. Na 2-krát prestrihlo aj takýto priemer. Myslím si, že je to naozaj vynikajúci výsledok. Takto priemerovo veľké priemery strihať s nožnicami na batérie. Super výsledok. Vyskúšam ešte posledný rez niekde na takomto extréme. Pomaly na niekoľko strihov sa to dokázalo prestrihnúť aj cez takýto veľký priemer, čo je niekde nad 30 mm. Vynikajúci výsledok. Perfektné. Údržba po používaní je veľmi jednoduchá, stačí očistiť čepele, pozrieť sa napríklad, či čepel nie je na niektorých miestach otupená. Tu je vidieť, že na mojej čepeli je v jednom mieste trošku otupenie,
Samozrejme nabrúsiť sa čepel stále dá, ale v tomto prípade to ešte nie je nutné. Vždycky tieto úkony čistenia robiť s otvorenou čelusťou, vypnutou a povytiahnutou batériou. Funguje to veľmi jednoducho. Na konci v rukoveti je umiestnený motor, následne je tu prevod, na konci ozubenie a to dostáva do pohybu čepel, ktorá má taktiež protikus na ozubenie. Koncové polohy sú zabezpečené pomocou magnetu. Funguje to teda veľmi jednoducho a môžeš vidieť, vo vnútri nie je takmer žiadne znečistenie. Ak by si tam niečo mal, nejaké kúsky triesok, je potrebné to iba vyčistiť, vyfúkať alebo v koncovom prípade naniesť nejakú tú vazelinu. Tak a máme tu záver recenzie na šikovné rozšírenie X20V tým naradia o batériové nožnice, ktoré dokážu strihať mäkké aj tvrdé dreviny. Mohol si vidieť maximálne priemery, ktoré sa mi podarilo prestrihnúť. Za mňa silovo neskutočne dobré a výkonné, perfektne vyladené nožnice s množstvom zabezpečovacích prvkov, aby sa nestal žiadny úraz. Takže z môjho pohľadu super stroj. Myslel som si, že bude trošku prekážať ergonómia v korune stromu, ktorý je prerastený, že to nebude až tak obratné, ale mýlil som sa, robí sa s tým dobre a dokážeš si nájsť svoju polohu na prestrihnutie prútu. Výkon majú teda dostatočný, sú ale o niečo pomalšie ako iné nožnice iného výrobcu, ale za mňa si myslím, že silovo tomu nie je absolútne čo vytknúť. Jediné, čo by som týmto nožniciam mohol vytknúť, je, že na lidlshop.sk nenájdeš náhradnú čepel, ktorá sa ti samozrejme môže otupiť. Samozrejme ju môžeš do určitej miery aj nabrúsiť, ale je to škoda, že ten dostupný náhradný diel nie je priamo na e-shope. Za mňa super stroj, nájdeš ho na lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom. A odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!